Čo bude? Dobrý deň. Čo bude? Vy sa nezdravíte? Ale akože nie, veď čo bude po mesiarsky je dobrý deň. Aha, som nevedel. Čo bude? Dobrý deň. Ale teraz sa vám nezdravím, teraz sa pýtam, že čo si chcete kúpiť. Aha, jasné. Tak viete čo, neviem, čo máte. Si mesiarník, si robíte srandu? Nie, viete čo, prepáčte, ako ja som prvýkrát v živote v mesiarni reálne, lebo ja vlastne včera prvýkrát v živote som jedol mäso, lebo už ako, že mám novú frajerku, tak som začal, no a... OK, tak som nevedel, tak čo tu nemáme, hej, máme tu všetko, máme tu šunku, salámu, klobasy, bravčové mäso, hovädzie mäso, čo chcete? Tak neviem, s čím by som tak mohol začať. Tak neviem, tak zľahka možno, tak čo ja viem, kuracú šunku napríklad, ha? Aha, no tak dám si z tej kuracej šunky, neviem, 100 gramov. No, tu ste v mesiarni, hej, tu sa pýta na deka. Aha, OK, tak to takže je... 10 deka. Aha, tak 10 deka z tej šunky. Môže byť 40? A tak 10 som chcel. Viem, ale tu to tak chodí, hej, že vy si opýtate, koľko chcete, mesiar dá, koľko mu vyjde a slušnosť káže, že poviete, môže byť. Aha, tak môže byť. No, vidíte, dobre. Okrem toho? Jak tú šunku chcem. No, jasné, nedáva to zmysel, ale že či chcete niečo k tej šunke. Aha, no tak asi bude stačiť šunka. Aha, dobre, OK. Tak kolegynka vás vybaví, dobre? A teraz sa nezľaknite. Ja sa vám pozdravím pre vás, hej? Ale preňho to znamená dobrý deň a pre vás dovidenia, OK? Aha, dobre, OK? tak dovidenia. Pre vás